Vás vítam pri mojom úplne prvom vlogu. Chcela by som si zaznamenať koniec dnešného dňa, celý útorok a stredu týmto tu vlogom, pretože zajtra je 29.10., čo znamená, že je posledný deň v škole a my máme ešte 6 hodín, dneska sme mali 4, zajtra 6, no neviem ako to dám, ale 6 hodín, z toho 2 hodiny sa bojím, že ma vyvolá, lebo máme biológiu a geografiu hneď za sebou a to sú také predmety, že tam vyvolávajú a potom máme dejepis, ten nevyvolávajú, potom lítiku, matematiku, telesná, tam sa mi zdá ešte aj telesná v pohode hodina docela, ale nechce sa mi niekedy cvičiť. No dobre, to by bolo na tento začiatok všetko. Už sa teším na zajtra 13.40, keď mi skončí 6 hodina a ja budem môcť páliť domov a byť doma do nedely a potom v pondelok máme mám spievať pesničku a mám písať písomku z fyziky. Teraz tam pozerám susedov. Je pár minút, ako som začala, presne 18 minút od začiatku tohto vlogu. A ja sa už učím. Hej, bude fakt deň na holuby. Chovateľsky významné vtáky. A keďže ja som taký before skôr ako peťkár, tak ako sa vlastne učím, to sa ma aj niektorí pýtali. Ja sa učím tak, že vlastne si to čítam a vlastne napríklad teraz mám chovateľsky významné vtáky z biológie a vlastne prečítam si to jedenkrát, potom si na prestávku vlastne si zopakujem, čo som si prečítala, potom si to zasa prečítam, si to zopakujem, potom sa idem nejako rozpíliť, idem si niečo pozrieť alebo na chvíľu len zavriem oči a rozmýšľam. Potom idem na ďalšie, dajme tomu, učivo, čo je v mojom prípade blízky spoločníci človeka. Zasa prečítam, nejako v hlave zopakujem, alebo sa nejako rozpílim, zasa prečítam, nejako si to zopakujem, zasa sa rozpílim a potom idem na ďalšie napríklad učivo alebo na ďalšiu hodinu, ako v mojom prípade bude geografia. Ako som zaspávala, dnes je 2:30 ráno. 2:30 ráno, nie. Je 2:30 po obede. Ja som prišla už do školy, som dostala z biológie 1 a 2, z matematiky 1 a aj z slovenčiny 1. Tak je to docela v pohode. A z geografie nevyvoláva. Teraz si ideme užívať prázdniny naplno. Teraz som dorobila domáce úlohy, robila som si matematiku a teraz pozerám Oteckov. Práve idem od mojej tety a idem domov na večeru. Prepáčte, že sa tu takto ozýva, ale som na našej chodbe a tu sa to dosť ozýva. Teraz idem zasa v mojej tete, na večeru som mala chleba vo vajíčku, čo bolo very good, patéta. A teraz idem mojej tete, ideme pozerať spolu, keďže 17:25. Za chvíľu mám na predájok, som zvedavá. Pozrite, je 5:30 a je október a proste takto to u nás vyzeralo 5:30 v Trnave. Ako dosť divné. Ale toto je môj taký obyčajný sneak peek deň, že proste chodím po týchto schodoch, ale 3-krát za deň. A idem k mojej tete domov, mojej tete domov a takto to je celý deň. No, som prišla od tety, sme pozerali mamu na prenájom a teraz vám ukážem, kde je u nás. Čaute! No dobrý deň, ja tu... A ja som Samuel Dosio a inak mám kanál, ale nenájdete ho asi, lebo tam nemám videa. Mám tam celý na odberateľov a volám sa tam, že
Rúže šťastia od Medzerník 1000. Didi, vieš čo? Didi, videla som dneska na YouTube, že vraj, že kto má menej než 50 odoberateľov, končí s YouTubeom. A ja mám 51. A ja mám 175. Reálne ja na YouTube natáčam, takže preto tam mám iba 51. Mi odišiel Samko a teraz je 8 hodín a ja si idem láhnuť, pozrieť nejaké shorts a potom som ozvem, keď do 28 minút zapnem Dunaj. Ja som sa vám naposledy ozývala, neviem kedy, keď odišiel včera Sámko a išla som pozerať Dunaj. Dunaj som dopozerala do 21.05, čo znamená, že som ho kúkala 35 minút. Ale bola strašne unavená, tlcila hla a malá. Aj ráno. Dobre, vidíte tam vzadu tie servítky a ten Mukonazal Plus. Ešte len trošku teče soplík, ale už je to lepšie. Nečakane nám prišiel Shein a mne došli aj tieto šaty. Tie ponožky nevnímajte. Okrem tých šatov prišlo aj toto tričko. Ono je takéto teplé. A mám ho tam mám ho v modrej takej kráľovskej, mám ho v takej bielej kávovej, v tejto tu škoricovej a v čiernej. A potom mi prišli ešte také vianočné nechty, keďže sme si objednávali už aj vianočné nechty. Šaty, pretože objednávame Shein raz za pol roka a fakt sme si objednávali v septembri a to bolo na Halloween a teraz som si pred týždňom objednávala a dneska to prišlo nejako moc skoro. Ja som happy, jak 2 grepy. Práve vidíte, ako páli slnko a ráno to vyzeralo, že bude -5. Idem od mojej tety a ideme na cintoríny, keďže je 30. októbra a za chvíľu je Halloween, ale keďže ak ešte niekto zistil z tohto vlogu, že ideme na chatu zajtra, tak áno, vybavujeme 30. októbra dnes, tento rok. Dušičky. Prečo? Neviem. Vy ste včera naposledy videli, ako sme išli z toho kebabu a na tých hroboch som moc nechcela natáčať, ale teda sme si boli uctiť dušičky a je už vlastne ďalší deň a ja sa s vami chcem rozlúčiť. Majte sa pekne a čaute.